Rozchod roka? Trump a Musk končia. Je to najhorší rozchod od Jovinečka a Bianky. A čo na to investori? Tí poslali akcie Tesly dole o viacej ako 15%. Muska osobne to stálo 34 miliárd dolárov. Čerešničkou na torte je, že Musk naznačil, že Trumpové meno sa spomína v tzv. Epstein Files. Áno, presne v tých Epstein Files. A ak neviete, čo to sú zač, určite si to pozrite na nete, ale je to zoznam, na ktorom nechcete byť. A viete, čo to celé spustilo? Trumpov nový rozpočtový zákon, v ktorom Muskovi zobral niektoré dotácie na Teslu. No tax on overtime and no tax on social security for our seniors. Elon sa okrem toho postavil aj proti ďalšiemu zadlžovaniu v rámci nového rozpočtu a začal útočiť na Trumpa. Vyústilo to až do toho, že Trump navrhol zrušiť všetky dotácie pre Teslu a Musk navrhol vytvoriť novú politickú stranu pre tých 80% voličov v strede. Takže bromance miliardárov sa skončila kvôli peniazom. Celá táto situácia ale iba odkláňa pozornosť od skutočného problému. A to, že Trumpov rozpočtový zákon kope Amerike dlhový hrob. Napraviť by to už mohol asi iba status Peleho s Gerim. Napíš mi do komentára, je to podľa teba